Ahojte. Prednedávno som story zavizoval krátku videorecenziu na zaujímavý ďalekohľad, tak tu ho máme. Je to Fujinon 10x42. Keď sa povie Fujifilm, väčšina z nás si predstaví fotoaparát. No v skutočnosti okrem fotoaparátov a skvelých objektívov vyrábajú aj zdravotnícku techniku a ďalekohľady. Hneď na prvý pohľad je nám jasné, že je to skutočne prémiový produkt. Robustné telo z horčíkovej žiatiny je plnené dusíkom a je perfektne utesnené, vďaka čomu je vodeodolné. Má príjemnú povrchovú úpravu, ktorá sa vôbec neklže a pri váhe 770 gramov s ním vieme manipulovať aj jednou rukou. Mne osobne sa veľmi páči to, akým spôsobom sa vysúvajú očnice. Vysúvajú sa v dvoch polohách s klikom na záver. O vynikajúci obraz, jeho ostrosť, kontrastnosť a verné podanie farieb sa postarala špeciálna povrchová úprava, ktorá sa okrem šošoviek nachádza aj na hranole. Zorné pole tohto ďalekohľadu je 6,5 stupňa, čo si myslím je pre ďalekohľady s 10-násobným zväčšením úplne štandardné. Tento ďalekohľad sa vyrába aj vo verzii s 8-násobným zväčšením, no ja by som určite volil práve tento. Zakúpiť ho môžete za 700 až 800 eur a ak patríte medzi tých, ktorí hľadajú ďalekohľad v tejto cenovej kategórii, rozhodne stojí za uváženie. Ak ho niekde uvidíte, určite sa naň a doň pozrite. Na záver by som ešte veľmi rád poďakoval spoločnosti Fujifilm Slovensko za zapožičanie tohto ďalekohľadu a vám ostatným za dopozeranie tohto videa. Ďakujem a majte sa.